Už nastal čas, už je tu zas. Ten deň, keď sme tu pri jasličkách zídení, prišiel k nám host, zničil zlosť srdce hriešnikov, ktorí sme my. Ten, ktorý prorokmi bol hlásaný, leží v jasličkách jednej maštali. Z otcovej lásky sa to udialo. Božie dieťa sa nám bratom stalo. Pastieri tiež dávno vstali, keď zobudil ich hlas posla nebeského a s anielmi zaspievali Gloria in excelsis Deo. Spev ich sa ozýva celým krajom. Aj ty tú radosť dnes hlásaj ľuďom. Vykupiteľ sveta je zrodený. Tak trošku stíšon je medzi nami. Je medzi nami. Nad Betlémom hviezda žiari, pri jasličkách už kráčia aj traja králi. Tak ak si sám, pridaj sa k nám a spolu odovzdáme dary.